nasledujúcej téme sa budeme venovať Európe do roku 1848, čiže v prvej polovici 19. storočia. Bola to doba tesne po Veľkej francúzskej revolúcii, po Viedenskom kongrese v roku 1815, ktorý nám veľmi zásadným spôsobom premenil mapu Európy. Zároveň je to doba, ktorú sme nazývali modernou. Otvárajú sa nám prvé moderné témy, objavujú sa nám prvé politické ideológie a prebieha prvá veľmi významná sociálno-hospodárska zmena od práveku, od neolitickej a metalurgickej revolúcie, ktorá sa nazýva priemyselná revolúcia. Z hľadiska obdobia periodizácie začíname Viedenským kongresom a toto obdobie nám vrcholí a zároveň končí revolučnými rokmi 1848-49. Prvá oblasť tejto témy je priemyselná revolúcia, čiže už spomínaná zásadná zmena. Príčinou tejto priemyselnej revolúcie opäť možno je postupovať klasickou triádou príčiny, priebeh, dôsledky. Príčinami priemyselnej revolúcie boli jednoznačne zmeny, ktoré prebiehali v období raného kapitalizmu. To znamená, vzniká konkurenčný boj, vznikajú nové vynálezy, ktoré majú zefektívniť výrobu a vzniká nám v podstate to, čo nazývame priemyslom. Priemysel je v podstate zavádzanie párneho stroja, alebo potom neskôr iných strojov do výroby, čo má zefektívniť výrobu a spôsobí, že sa pôvodné ručné dielne, tzv. Manufaktúry, menia na továrne, čo je priebeh. Továrne sa predovšetkým zakladajú najprv v Anglicku, teda vo Veľkej Británii, neskôr aj v iných krajinách, najmä západnej Európy, kde existovala vrstva, ktorá tie továrne zakladala, kapitálová vrstva, ktorá do nich investovala. A potom samozrejme, kde existovali podmienky na to, aby masy ľudí do továrny išli pracovať. Dôsledky priemyselnej revolúcie sú pomerne zásadné, pretože nám vzniká v Európe skupina štátov, ktoré keď ňou prejdú, sa stávajú priemyselnými, rozvinutými. Naopak štáty, predovšetkým strednej a východnej Európy a samozrejme aj zvyšku sveta, sa stávajú alebo zostávajú agrárnymi. A rozdiel medzi priemyselnými a agrárnymi štátmi bude zohrávať najmä v 19. a 20. storočí extrémne dôležitú úlohu. Okrem priemyselnej revolúcie ďalšia veľká zmena prichádza v politickej oblasti. Veľká francúzska revolúcia priniesla myšlienky, nové myšlienky, ako má vyzerať štát, ktoré nazývame politické ideológie. Politických ideológií máme niekoľko. Tá prvá, tu nazývame konzervativizmus, v podstate vychádza zo starého režimu, z režimu pôvodne absolutistického, kde hlavnými elitami spoločnosti sú predovšetkým šľachta, cirkev, prípadne veľkoburžoázia. Konzervatívny štát sa zakladá na tradíciách, na hodnotách, ako je viera, národ, rodina. A zároveň v podstate je zásadne za silný štát, za štát, ktorý má kontrolu nad svojimi občanmi. Do istej miery opakom konzervativizmu je liberalizmus, ktorý je založený na slobodách, na občianskych slobodách, občianskej spoločnosti. Je založený na vlastníctve, súkromnom vlastníctve a slobode súkromného vlastníctva, slobode názoru, slobode vierovyznania. A v tomto zmysle liberáli boli v podstate odporcami konzervatívcov. Častokrát sa snažili vytvoriť v priebehu 19. storočia štát založený na týchto občianskych princípoch. Ďalšia veľmi dôležitá koncepcia je koncepcia, ktorú môžeme nazvať socializmus alebo robotnícke hnutia, aj keď v rámci tohto pojmu rozlišujeme niekoľko veľmi zásadných odtieňov od sociálnej demokracie cez anarchizmus, utopický socializmus až komunizmus. Socializmus je založený na fakte, že priemyselná revolúcia vytvára dve veľmi zásadne odlišné skupiny, skupinu majiteľov továrni, podnikateľov, tzv. Buržoáziu a naopak skupinu zamestnancov, ktorí v tých továrniach pracujú a ktorí sú samozrejme odkázaní na plat, ktorý tam poskytnutý. Zlé sociálne podmienky, zlé pracovné podmienky spôsobili, že robotníci sa začínajú organizovať buď do odborov, ktoré žiadajú sociálne ekonomické výhody, alebo aspoň sociálne ekonomicky rovnú spoločnosť. A potom samozrejme sa začínajú organizovať aj politicky, a to sú práve rozličné socialistické strany. Poslednou významnou ideológiou 19. storočia je myšlienka nacionalizmu, čiže myšlienka existencie moderného chápania národa, ktorý je charakterizovaný jazykom, kultúrou, tradíciami, vlastným územím a v podstate vytvára myšlienku, ktorá je akýmsi vrcholom národného chápania, národného cítenia, a totiž existencie národného štátu. Čiže štátu, ktorý je tvorený jedným národom a je v podstate homogénny a jednotný. Nacionalizmus má samozrejme niekoľko veľmi zásadných dôsledkov pre 19. storočie. Či už sa jedná o ten pozitívny nacionalizmus, ktorý môžeme nazvať patriotizmom, hrdosť na svoju vlast,
nejaká vôľa pre svoj národ niečo urobiť. A naopak má častokrát žiaľ aj negatívne následky v podobe extrémneho nacionalizmu, čiže nenávisti národa k národu, ktorý bude stať v pozadí v podstate každého ďalšieho vojenského konfliktu, či už 19., 20. a pravdepodobne 21. storočia. Hlavné problémy tejto témy už boli viac menej spomenuté. Ide o sústrediť sa na význam priemyselnej revolúcie. Máme niekoľko ideológie, ktoré sa dajú v prípade odpovede porovnávať. Máme možnosť porovnať tieto ideológie aj so súčasným stavom a samozrejme význam napríklad nacionalizmu pre ďalšie konflikty, či už 19. alebo 20. storočia.